Mladá generácia dievčat je plná narcisiek a povedzme vymitých mozgov. Nechcem mať však tento názor. V každom z nás skrýva dobro, aj v ženách je dobro. Podstatné je to aktivovať to v nich. Spustiť tie správne gombíky. Ak teda si sa ocitol v situácii, kedy ťa kvázi žena necháva vysieť alebo dačo iné, určite choď do posilky, na nejaký šport, venuj sa aktivitám, pretože táto osoba ti pravdepodobne zobrala energiu, teda dostala ťa do nejakého hangu. Uvoľni sa z tohoto hangu, uvoľni sa z toho háčiku, venuj sa sebe, tým si zoberieš naspäť energiu, sebalásku. Toto ťa dostane na vyššiu pozíciu, kedy ťa ona bude môcť uctievať ako vodcu. Keď budeš viesť seba, potom budeš viesť ju. Niekedy je lepšie na party vôbec neísť, je lepšie sa venovať sebe. Takýmto spôsobom ťa bude, keď budeš rešpektovať ty seba, bude ťa rešpektovať aj tá dotyčná alebo tvoja láska. Samozrejme, podstatné je pochopiť mentalitu žien. Oni chcú nenápadným spôsobom loviť vyvoleného maskulina. Vyvolený maskulín hovorí kľudným, pokojným štýlom. Ja teraz natáčam video, hovorím rýchlejšie, aby to bolo zábavnejšie, aby som vám odozdal rýchlejšie viacej informácií. Skús dakedy stratégiu, kedy ju budeš approachovať s tým, že na jednej strane myslíš na sex, ale tie otázky, ktoré budeš dávať, nebudú rovno smerovať k sexu, alebo nebude z teba hneď cítiť, že áno, že tento týpek ma chce. Ono je úplne jasné, keď approachuješ čajku, že s ňou chceš dačo intimné riešiť. Ale tie otázky nemusí byť také. Skús zahrať takú hru, že otázky, aby neboli nudné, skúsu tak tízovať, že jasné, že ty máš rada takého chalana, čo je napríklad ITčkár, alebo čo je posilkár, alebo proste challengeujú trochu, nech ona cíti tú tenziu, nech sa ona snaží. Vyskúšajte také otázky v štýle rešpektom k nej, k jej ženskej energii. Chcel by som sa spýtať, dačo možno erotickejšie, je to v pohode, ak ti dá súhlas. Môžeš sa opýtať nejakú intimnejšiu otázku, ako má rada pozíciu, či mala nejakého chlapca, ktorý ju nejako uspokojil, alebo niečo, alebo skôr sa spýtaj na to, že čo ju robí spokojnou, čo spôsobuje v nej tú túžbu byť s niekým. Žena chce byť ako tá Amazonka, ktorá spoza stromov loví toho svojho vysnívaného. Oni nahadzujú udice a chcú chytiť toho svojho pravého muža. Samozrejme výhoda, ak je muž upravený, čistý, ak má nejakú to zázemie, ale u väčšiny žien, a hlavne vtedy, ak sa žene páčiš, to nehrá až takú rolu. Toto maj teda na pamäti, aby ti to dalo sebavedomie. Buď sebavedomý. Muž musí byť pripravený na rôzne testíky, hlavne zo strany žien. A skús sa pozerať na testy z takej pozície, že dobre, testuje ma, namiesto toho, aby si to bral ako urážku, alebo aby tvoje mužské ego nebralo ako útok. Ber to, že testuje ma, páčim sa jej, skúša, že či som vhodný, či som ten, ktorý je hoden s ňou ísť do postele, prípadne do intimného vzťahu, prípadne do dlhodobého vzťahu.